Pani je to Sperový, dvojplošník. Byť special rozsvete tohto lietadla je 6,1 metra. Vážení priatelia, takže pán pilot Dušan Samko na našich hlavami. V jeho pilotnom zápisníku je zaznamenaných viac ako 50 typov lietadiel. Má nalietaných viac ako 7600 hodín. Povieme si niečo o posádke, o pilotovi, o samotnom lietadle. Vážené dámy a páni, jedná sa o legendárne lietadlo z druhej svetovej vojny. Svojím charakteristickým tvarom ho spoznáte pri pohľade na horizont. Všimnite si prebytok výkonu. Po vzlete je lietadlo teraz zhruba vo výške 700 metrov a ďalej stúpa. A lietadlo Spitfire v krásnej pozícii, všimnite si to. Nezameniteľný tvar krídel. Na tomto lietadle lietal Otto Smik, ktorý s ním dosiahol celkovo 8 vzdušných víťazstiev. Na takomto lietadle Spitfire. Všimnite si štíhlosť krídel a tvar krídel, ktorá je charakteristická pre toto lietadlo. Vážení priatelia, 1700 konských síl nad našimi hlavami v premiére na letisku v Slávnici. Lietadlo Spitfire. Dá sa povedať jeden z vrcholov piestovej leteckej techniky. Že každý, kto z nás niekedy držal krípel v ruke, by si rád na ňom zaletel. Podotýkam, toto lietadlo je príjemné aj na riadenie. Nie je to aeroplán, ktorý by vyžadoval nejaké enormné vlastnosti, aby to proste mohol znášať, aby boli veľké síly do riadenia, alebo niečo také. Príjemný aeroplán. Ako Daniel Griffith, takže majiteľom je člen skupiny Pink Floyd. Krásne pristátie, fantastický zážitok.
pilot Daniel Griffith v kabíne lietadla Spitfire. A v takomto legendárnom lietadle lietal aj Otto Smyk, ktorého si pripomíname aj na dnešnom leteckom dni, dámy a páni. S týmto teraz by sa videl úplne blízko. Ja vás poprosím o zakývanie, potlesk. Prosím, zdvihnutými rukami by som chcel, aby sme poďakovali pilotovi Danielovi Griffithovi. V prípade, že obchádza okolo vás. Daniel, ďakujeme. Pán pilot Daniel Griffith.